Ahojte, tu Georgi Conev. Dnes vám ukážem miesto, ktoré vás chytí za srdce. Poviem vám, je to naozaj niečo výnimočné. Sme v Budatíne na krásnom pozemku s rozlohou 830 m2. Na pozemku sú privedené všetky siete, hotová cesta s verejným osvetlením. Navyše je už v okolí dokončená výstavba domov, takže keď postavíte váš nový hrad, tak budete mať kľud a pokoj. Predstavte si, ráno otvoríte dvere na terasu a pred vami len nekonečná zeleň. Dom môžete postaviť na viacerých úrovniach, s garážou hore, slnečnou terasou dole, dokonca aj s bazénom alebo vinotékou v súteréne. Kreativite sa tu naozaj medze nekladú. Priznám sa, aj ja by som si tu vedel predstaviť žiť. Ste pripravení na vašu novú kapitolu? Budatín je miesto, kde máte všetko po ruke. Škola, škôlka, obchody, cyklotrasy, park, centrum Žiliny je len 5 minút autom. Ideálne pre rodiny, športovcov aj všetkých, čo túžia po pokoji v prírode. Ak vás tento pozemok v Budatine zaujal, tak mi prosím zavolajte alebo napíšte a ja vám predom pošlem všetky kompletné informácie. A ak budete chcieť, samozrejme vám to tu rád ukážem. Majte sa krásne a nech sa vám darí.